Желаме вам нерушене следование справ на програме Радио Телевизија Стара Пазова. Днес је 8. августа. Президент Александр Вучић виправадио на Летјеску Николу Теслу врвисланкињу Чинске и Лјудове републики Чен Бо. Сом неконечње вјачни за вшетко чо пренешу краину уробила. Зачелало сом јеј шћасну цесту до власћи, веља здравја, а веља успехов в нових повизностјах, написал Вучић на Инстаграме. Додал же одовздал поздрави ај президентови чини Си Дзинпингови, ако ај позвање на опетовну навшћеву с пријаћеленего Српска, чо би нам уробило велику учесћ. Potpredsjeda vladi, a minister obrani Miloš Vučević dnes sa v Kahire stretol s prezidentom Egipta Abdelom Fatahom el-Sisim v rámci svojej oficiálnej návštevy tejto krajiny. Na úvod sa minister Vučević poďakoval za srdečné prijatie, ako aj príležitosť na rozhovory nie len o otázke spolupráce v oblasti obrany, ale aj o otázke zlepšenia celkových vzťahov oboch už tradične spriateľených krajín. Egyptský prezident a minister Vučević diskutovali aj o posilnení spolupráce medzi našimi dvoma krajinami a zdôraznili, že táto spolupráca je založená na priateľských vzťahoch, ktoré siahajú viac ako storočie do minulosti. Prezident El-Sisi tiež osobitne poukázal na dôležitosť vojensko-technickej spolupráce ako oblasti, ktoré im môžu naše dve krajiny spolupracovať. Vláda Srbska schválila na včerajšom zasadnutí nariadenie o stanovení štátneho programu pomoci a obnovy poškodených rodinných obytných objektov vo vlastníctve občanov v dôsledku silnej vetrovej búrky, krupobytia a dažďa, v ktorom sú určené prostriedky na poskytnutie štátnej pomoci. Srbsko medzi 19. a 22. júlom postihli viaceré búrky so silnými prehánkami, sprevádzané silnými nárazmi vetra, miestami aj hurikánovej sily, ako aj krupobytím s priemerom od 2 do 5 cm, miestami dokonca viac ako 5 cm. Nepriaznivé počasie spôsobilo vážne škody na bytových objektoch a týmto nariadením zabezpečená je nenávratná finančná pomoc na opravu škôd pre približne 11 tisíc rodinných objektov. Seniori v Srbsku sa na okienkách pôšt v celej krajine môžu od dnes prihlásiť pre dôchodcovské kartičky, povedal námestník riaditeľa Pošta Srbska Zoran Đorđević. Predstavujúc túto službu v hlavnej pošte v Belehrade, povedal, že je kartička bezplatná a od 1. októbra, odkedy ju budú môcť používať, umožní seniorom početné benefity. Procedúra pre vydávanie nie je zložitá a, ako povedal riaditeľ Fondu pre penzijné a invalidné poistenie Reľa Ognenovič, pre seniorskú kartičku sa doteraz prihlásil veľký počet občanov. Zdravotnícky systém vo Vojvodine bude bohatší o dve nové aktivity, keďže v rámci Univerzitného klinického centra Vojvodiny, presnejšie v bývalej COVID-nemocnici na Mišeluku, začína sa organizovať paliatívna starostlivosť o pacientov a tiež oddelenie pre duševné zdravie v spoločenstve je uvedené do prevádzky. V rámci paliatívnej starostlivosti budú adekvátne poskytované zdravotnícke služby najzraniteľnejším kategóriám pacientom trpiacim nevyliečiteľnými chorobami, pričom zároveň bude poskytnutá potrebná podpora ich rodinám, a to všetko v súlade s najnovšími svetovými štandardmi. Na území Sriemu evidovali jedného pacienta zo Sriemskej Mitrovice, ktorý je nakazený vírusom západného Nilu a nachádza sa na infekčnej klinike v Novom Sade. Zateraz netreba panikáriť a na občanov sa apeluje, aby používali ochranné prostriedky proti komárom a aby sa vyhýbali mestám, kde ich je najviac, hovorí epidemiológ Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica. Patriční akcentujú, že sa vo viac ako 80% prípadov nezjavujú žiadne symptómy nakazenosti, ale sa u ostatných môžu zjaviť stredné až ťažké stavy, ktoré si vyžadujú aj nemocničnú liečbu.
Pre doktoročnej slovenskej národnej slávnosti v galérii Zuzky Medveďovej v Petrovci pripravili kolektívnu výstavu Kovačické inzitné umenie. Výstavu Múzeum vojvodinských Slovákov pripravilo v spolupráci s galériou inzitného umenia v Kovačici a v rámci nej predstavili 49 obrazov malierov tejto školy. V úvodnom víkende k slovenským národným slávnostiam 2023 v nedeľu 6. augusta o 19. hodine ako druhú v poradí z troch plánovaných otvorení výstav v tú nedeľu vo výtvarnej sieni galérie Zuzky Medveďovej v Bárskom Petrovci slávnostne otvorili retrospektívnu výstavu malierov Kovačickej školy inzitného umenia, ktoré sa pokúša dostať do zoznamu svetového dedičstva nehmotnej kultúry UNESCO. Pred počasím jedna zaujímavosť spätá práve s počasím. Tohtoročný júl bol najteplejším mesiacom v histórii merania, informoval program Európskej únie pre sledovanie atmosféry a klimatických zmien Copernicus. Dokonca aj priemerné denné teploty na hladine svetových oceánov v júli taktiež pokorili rekordy. Program Copernicus sleduje atmosféru a klimatické zmeny od roku 1940. Priemerná júlová teplota bola 16,95 stupňov, čo je o 0,33 stupňov viac ako predchádzajúci najteplejší mesiac v histórii merania, ktorým bol júl 2019. Júl bol tento rok aj o 0,72 stupne teplejší v porovnaní s priemerom júlových teplôt z rokov 1991 až 2020. Doteraz najteplejším dňom na svete bol podľa údajov programu 6. júl 2023 s priemernou globálnou teplotou 17,08 stupňov Celzia. A podľa predpovede meteorológov, zajtra nás očakáva chladné ráno, no cez deň bude slnečno a trochu teplejšie. V popoludnejších hodinách sa zaoblačí. Zafúka slabý až mierny východný a juhovýchodný vietor. Minimálna teplota 8 až 14 stupňov, kým maximálna denná bude v rozpetí 24 až 27 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko, vďaka za pozornosť a želáme vám pekný zvyšok dňa.